je pre všetky baby a ich chalanov, a pre všetkých chalanov a ich baby, pre všetky páry, aj pre tých, čo sú sami. Haha, yeah. Pozri sa na ňu, bracho, je to obyčajné dievča a ty ju bereš ako výnimočnú ženu. Nechce žiadnu zmenu, ona nechce žiadnu zmenu tiež. Veď pozri sa na ňu, man. Čekuj ten pohľad a je zlatú tváričku. Žena je poklad, ktorý hľada celý život, preto píšem pesničku o jej povahe, o tom, čo je v nej schované, o tom, že není také ženy ako ona je. Sú to len slova, ja viem, ale keď sa pozrieš na ňu, všetko ti je jasné, nie? Lebo keď si s ňou všetko vždy rýchlejšie prebolí, aj keď to občas povolí, vždy sa dáte dokopy. A najkrajší zvuk je, keď ju počuješ, ako sa smeje. Je taká dokonalá, že ti s nej doslova jebe. A vtedy sa pýtaš sám seba, čo by si bol bez nej sám. Možno človek, ktorý nepozná ten cit lásku, preto si ju chráň, jo, preto si ju chráň. Rovnako ako ona chráni teba, vždy sa postará. Je to jednoducho žena, tá, ktorá neodchádza, tá, ktorá tam doma niekde pre zrkadlom postáva, aby sa ti páčila, aby vyzerala dobre, aj keď ona vie, že ty ju poznáš na spamäť aj po tme. Ona sa stále snaží sa tak hrozne moc. A keď ste spolu celú noc, tak ráno by musela zostať ďalší týždeň, aby ste si povedali všetko, čo sa stalo a čo ešte bude. Plánujete spolu budúcnosť a plánujete kľudne. A keď ona ide s babenkami von sa baviť a ty ide s chalanmi robiť party na byt, tak obidva viete, že si môžete veriť. Ona vie, že ty sa budeš ujebávať v krčoch na zemi a chlastať, a ty vieš, že ona bude dávať tanečky, bez teba nebude môcť zaspať. Jo, a keď slnko zapadne, tak potom aby sa spolu zapadne, spolu na byte sami dvaja. Jo, počúvaj. A keď slnko zapadne a ste spolu v noci vonku, ulice sú také prázdne a zároveň plné vašich snov, ktoré myslíte vážne, ktoré myslíte úprimne vážne, man. Pamätáš, keď ona išla na 10 dní s odrodcami k moru a ty si v kalendári zaškrkával dní, kedy budete spolu? Pamätáš si na to? Je veľmi dobre. A ona stovky kilometrov ďaleko v hotelovej izbe robila to isté. Stovky kilometrov ďaleko. A keď ste po tej dobe boli konečne spolu, pozrel si sa na ňu a povedal si, jo, mám najlepšiu babu.